Okresná prokuratúra v Kežmarku mi dala za pravdu. A toto je dôkaz. Od januára vám hovorím to isté. Najvyšší správny súd v decembri rozhodol, že sídlisko Juh patrí Kežmarku. Kataster mal ten zápis vykonať bezodkladne. Ja som to opakoval znova a znova. Ale kataster okresného úradu Kežmarok to 19. februára odmietol. Vraj máme čakať na ďalšie súdy. Mesto Kežmarok preto podalo 25. februára podnet na prokuratúru. A teraz citujem z rozhodnutia prokuratúry. Na základe poznatkov o porušovaní zákona dochádza k nečinnosti katastrálneho orgánu, zisteného počas plynutej lehoty na vybavenie vašho podnetu za účelom odstranenia porušovania zákona, tomuto orgánu dnešného dňa podané upozornenie prokurátora. 3000 obyvateľov sídliska Juh, vaše deti, vaše byty, vaše trvalé pobyty. Toto nie je papierovačka, toto je obrana vášho domova. A nezastavím sa, kým katastrálny odbor neposunie hranicu katastra tak, ako bola stanovená v roku 2018 a zápis nebude v katastri späť, ako rozhodol Najvyšší súd. Stojíme za vami. A týmto sa ukončí 33-ročný dlhotrvajúci spor, kde bude jednoznačne jasné, že sporné územie patrí do Kežmarku. A vy ste boli, aj budete Kežmarčanmi.